Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Keby len s Adrianom, však. Poďme si spoločne zopakovať akčnú peťku platnú na tento týždeň, za ktorú hlasujeme do pondelka do 18.00. Ja len pripomeniem spôsob, ako sa môžete zapojiť do našej hitparády. Je to jednoduché, mailová adresa ap@infovojna.bz. Do predmetu napíšete číslo zvuku a do správy telefónne číslo a krstné meno. Ten, ktorý bude vyžrebovaný, si aj sám určí, čím chce byť odmenený. Či už je to možnosť A, trojmesačný prístup k telke, možnosť B, tričko od rádia Infovojna, možnosť C, vankúšik s logom a heslom šťastnú a veselú dobrú noc. No a možnosť D pribudla, a to je úterák s logom. Veľký, fajnový, polkilový, vhodný na pláže, samozrejme. Takže takýto je spôsob hlasovania. Mailová adresa ešte raz ap@infovojna.bz. A teraz to najdôležitejšie. Teda tie zvuky, za ktoré môžete hlasovať. No a v prvých dvoch si opäť pripomíname dobu covidovú. A prvou respondentkou je pani Veronika Remišová. Tú chorobu momentálne nepozná nikto poriadne. Nie je to niečo, s čím ľudstvo sa s tým v podstate do dnešného dňa nestretlo. Zvuk číslo 2, ten je z mája roku 2020, Alexander Duleba. Priamo v telke povedal to, čo povedal a čo sme všetci tušili. A to, že každý, kto len okolo covidu ide a zomrie na úplne niečo iné, tak musí byť zapísaný ako obeť covidu. Nepríde vám to podozrivé? Svetová zdravotnícka organizácia hovorí a žiada, aby tie členské krajiny zaratávali všetkých, ktorí v čase teda úmrtia mali ten vírus, do počtu tých zomrelých. No a teraz ideme už do reality. Boris Kolár sa takto vyjadril v jednej z diskusných relácií. Je to skrátka politik s pevnou chrbticou. Takže my hovoríme áno, zbrane na Ukrajinu, áno, humanitárna pomoc, áno. NATO, Európska únia, podpora Ukrajiny, vybavené. A jasne pomenované, Rusko je agresor, vybavené. Odstrihnúť sa od zdrojov, energetických zdrojov z Ruska, vybavené. Igor Matovič sa nám rozhodol, že nám bude behať po Slovensku vraj bez ochranky. No a dostal sa aj na Kysuce. A tam mu jedna naša spoluobčianka naložilo, čo sa do neho vošlo. Zvuk číslo 4. Aj ešte vám poviem, pán Matovič, na ktorom mieste si je slovenský občan. Na prvom mieste je Ukrajina, na druhom mieste sú Židia, na treťom mieste sú Cigani, na štvrtom mieste sú migranti, na piatom mieste je LGBT, ak by ste nerozumeli, buzeranti. A na šiestom mieste je slovenský občan. Viete si to predstaviť, čo ste porobili s týmito ľuďmi? A vy to chcete dať dokopy. Ja na vašom mieste by som sa strčela do diery, ani by som nos nevyťahla. Zvuk číslo 5, Edko Heger. Keď má niekto s politikou naozaj hustý a veľký ružový obláčik a veľkú bublinu, tak je to Edko Heger. Pretože on sám seba vidí ako toho najlepšieho premiéra, akého sme kedy mali. Dokonca svoju vládu hodnotí 10 bodmi z 10. Tak keby som mal zobrať výsledky a to, čo sme urobili ako reformy a podobne a prihľadnúť na fakt, že sme boli najreformnejšia vláda za posledných 17 rokov, tak ak 10 je najviac, tak prirodzene 10. Samozrejme. Zvuk číslo 1, teda Remišová, 2 má Duleba, 3 Kolár, 4 občianka z Kysúc a 5 Heger. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.